Zámerom projektu Živé námestie je zjednotenie a revitalizácia námestia SNP a Kamenného námestia. Na základe analýz a prieskumov vypracovali odborníci návrh nenáročných zmien, vďaka ktorým by vznikol zjednotený verejný priestor. Ten projekt obsahuje veľmi veľa tzv. Quick wins, to znamená riešení, ktoré sú rýchle a lacné. Tieto chceme realizovať samozrejme ešte tento rok. To znamená, ja dávam projekt na posúdenie odborným útvarom magistrátu, aby posúdili predovšetkým procesné stránky a majetkovo-právne stránky, lebo tie sa neposudzovali, a aby sme vedeli rýchlo realizovať na Kamennom námestí napríklad vyčistenie, vizuálne zjednotenie, nové koše, nové lavičky, iná zeleň, priestor sprístupniť Bratislavčanom, odstrániť tie bezpečnostné rizika, osvetlenie a podobné veci, ktoré sú relatívne rýchle a lacné a slúžia na to, aby sa ľudia vrátili. Tak ako napríklad pre touto starou tržnicou, kde teraz vlastne stojíme, vidíte, že z toho priestoru sa stalo úplne niečo iné. Horúcou témou projektu je otázka parkovania. Podľa návrhu by sa voľné parkovacie miesta mohli presunúť do vrchnej časti námestia SNP. Všetko majú v rukách mestskí poslanci. Ja som už asi 6-krát navrhol do mestského zastupiteľstva, aby sa spustilo parkovanie. Skupina poslancov to stále blokuje, že treba sa ich opýtať, ako teda, či mienia naďalej takto paralizovať Bratislavu, alebo hrajú nejaké politické hry. Samozrejme, že tu treba obmedziť parkovanie, pretože autá sem iba prechádzajú hľadom miesta. To treba zregulovať, v rukách to majú poslanci. Keď máte schválené pravidlá parkovania, tak to urobíte raz jednou značkou pre celú zónu. Výstupy projektu Živé námestie sú spolufinancované z niekoľkých zdrojov. Sú nimi Fond na podporu umenia, mesto Bratislava, ale aj Európska únia v rámci projektu Shared Cities. Projekt Shared Cities je v podstate kofinancovaný Európskou komisiou z programu Kreatívna Európa. Shared Cities je v podstate stredoeurópsky projekt, ktorého vlastne partnermi je 11 partnerov z krajín ako Nemecko, Slovensko, Česká republika, máme tam poľských partnerov, srbských partnerov, maďarských, čiže myslím, že 6 krajín partnerských. Cieľom tohto projektu je v princípe otvárať otázky stredoeurópskych miest a nejakého konceptu zdieľania verejného priestoru, priestoru vlastne, po ktorom my tuto všetci chodíme a ho nejakým spôsobom vnímame. Prvé jednoduchšie zmeny Bratislavčania uvidia už čoskoro. Vážnejšie zásahy do výzoru námestí budú realizované až po vyhlásení verejnej súťaže. Pre televíziu Bratislava, Veronika Košičiarová.